Odtiaľ sme došli, až pomaly sa vraciame na túto nádherné pláže. A Čajka nás ide pozrieť, alebo nejde pozrieť. Ona na nás sere. Našťastie nás neostrala. Takže tak. Dor. Wiesz, jak to wsadnie? Sadím si, to je bezpečnejšie. Nienawidzę na pedalboardzie, że tam nie ma. No môžeme si naše padlo zobrať z oného na budúce, keď si pôjdeme požičať pedalboard. Że to z tym to sa nedá. Hej, Lebo to musím jen na druhú stranu. I know. It sucks a little. No, dvojstranné padlo. Hej.